Lačnou. 762 nadmorská výška. Sedem šesť jedna, sedem šesť nula, sedem päť deväť, sedem päť osem, sedem päť šesť, sedem päť päť, vidno kopec, sedem päť päť, púšťam brzdu. Sedem päť päť stále, sedem päť štyri. 4 7 5 3 ideme z kopca, zrychlujeme z kopca. 7 5 2 7 5 2 sme údajne na kopci, sme 7 5 1, takže to je len očný klam. 9, 7, 4, 8, 7, 4, 7, 7, 4, 6. Lačnovský kopec z druhej strany. 7, 4, 6. 7, 4, 7. 7, 4, 8. Vyzerá to, že to ide z kopca. Ale je 7, 4, 8. 7, 4, 9. 7, 5, 0.